Čiže už tam ideme, takže musíme byť veľmi počuť, pretože ešte taký sníh však Dano. A tento tu bude svietiť, lebo tu je dosť taká tma. No, tak dosť taká tma tu není, ale tu už presne to tak, no, dobre, nevadí, hýbajme. Čiže ideme stále po tej, veľmi potichu. Veľmi potichu, tak no. Tak, presne, veľmi potichu. Môžete vidieť, ty svieť. Jau. My ste po ceste, čiže ideme tam, ideme to preskúmať. Ja dobrý. No tak teraz sa vás trošku strepal, nevadí, ale No, stále sa. bundu. Bundu, nie, nemá. Ale tak troška sa nás strepal. 2-3 krát. Nevadí. Nevadí, že ideme ďalej a toto poď a ty sa zase nestrep. Dobre, poď, ja idem tak za tebou.